Dobré ránko, my ideme do New Yorku dneska. Hej, je nás viacej, takže Domča to takto vybavila. No, typkne nás doviezla na parkovisko a stane to nás prezobrať bus, ktorý nás zoberie až na Manhattan. Časti ideme busom a stávali sme o 7, čo ešte taká normálna hodina, lebo minulý rok, keď sme išli do New Yorku, sme stávali o 4 ráno a išli o 5 ráno na vlak. A to bolo hrozné, ešte sme museli aj prestupovať tak, takže sme to vyriešili takto a nejakých 10:30 by sme mali byť v New Yorku. A úplne bežne vyzerá tento bus. Hej. Ježiš, takto? K veckám? No, fajzlom. A to bez smrdí je to, nie? No, neviem. Hlavne môžeme oceniť ten leg space, keď si sadnem. To ste ešte nevideli. To kvôli tomu, že všetci Američania sú tuční a väčší. Takže v Európe takýto leg space naozaj nie je. Bože, ja sa len snažím natočiť prvé mrakodrapy, ale proste tie mrakodrapy sú také vysoké, že sa vám to nedá natočiť. No, pozrite, shaken espresso. Ty máš tiež? Áno, jasné, toľko máme preto. Všetci to milujú. Shaken espresso. Ja. Blond espresso, to je pre nás. Áno. No a vlastne teraz je plán taký, že Domča je naša sprievodníčka a takto nás tu vodí a ideme do našho hotela. Nechať si tam veci, lebo máme strašne ťažké veci. Tieto batôžky. Áno. Takže si ideme tam obložiť. Ja milujem New York, ja až tak nie, ale dneska to nie je až také hrozné, lebo nie je až také teplo a je pondelok, takže tu nie je tak ľudí na stratých, ako keď ste tu v sobotu alebo nedelu. No a... Čo sa mi na to mluví, lebo ty môžeš robiť všetko o hociakých hodine. Tak hej, lebo toto tu nikdy nespí, ale to nemám ja na to rada. To ja na to nemám rada, lebo tu v kuse niekto trúbi pod oknom. Možno najhlučnejšia a povie takéto niečo. No, potom ideme stretnúť moju kamarátku Diu, aj Domčinu. Vedie, že my sa stretneme v New Yorku a býva oproti mne v mojom domácom rodnom meste. Crazy. Sme my spravili, my sme si zabukovali izbu pre 4 a sme priateľ, lebo si mysleli, že budú veľké postele. Uložili, takto. Pozrite. Počúvaj, ja som takto raz spala. Takto, a čo? A spali sme, že hlava tam a hlava tu, vieš, že? No, s tvojimi čmantami. Ja som zvyknutá, pohoda. Ty kokos, no nevadí, čo už, jedna noc, pohodiska. A už sme tu všetci, aj moja kamoška Dia, aj snúbenec. Takže môžeš oficiálne pozdraviť do vlogu. Hello. Takže my sme tu všetky spolu, 3, čo sme spolu tancovali od malička, to je skvelé. Ideme sa napapať. Konečne sme v mojom raji. Pozrite, strašne dobre to vyzerá. No a idem vás teda zobrať do metra v New Yorku. Podľa mňa tu bude tak 400 stupňov, ale ideme na to. Takto prichádzame. To musíme zaplatiť. Láska, zaplatíš to za mňa, aby som to mohla natočiť? Môžete zaplatiť takúto metrokartičku. No máte to za mňa zaplatiť, tak to iba priložíte a prejdete. A tu je metro. A dneska tu nie je až také, lebo aha, ujo hrá. Aha, my ideme ešte nižšie. A teraz ideme dole ešte nižšie, lebo máme nejakú inú zastávku. Hej, a Maťo mi zaplatil kartu, aby som mohla natáčať a potom mu to nešlo. Potom mu nešlo zaplatiť jeho, takže skoro sme ho tu nehali, chudáka. No a pozrite, fuj, jak toto smrdí, už sú tu tam ešte ľudí. Fuj, a preto tu nemám rada New York. Ideme! Ježiši Kristi. Fú, aký hnusak tam bol, že? Hnusacký. Ja som si myslela, že ma ujebe.
Fuj. To nie do vlogu. Že? A ja som sa bala, že mi ukradne mobil. A to má len nejakú bombu. Oni sú väčšinou neškodní. No a takto ideme von takýmito dverami. Ježiš. A toto je experience, ktorú v New Yorku nenávidím. Takže teraz sme v Sohu, ja som tu prvýkrát a ideme iba trocha nakupovať, dáme si nejakú kávičku, možno nejaké drinky a celý tento výlet berieme tak, že sme proste spolu kamoši, nikam sa nenaháňame, už sme boli viackrát v New Yorku, takže nepotrebujeme úplne vidieť tie turistické veci a iba si to ideme užiť na jeden deň a zajtra ideme domov. No, sme v Alu, je to tu extrémne predražené, ale ideme si niečo vyskúšať a ak nám niečo pôjde do oka, možno kupujeme, ale vieme, že je to zlé finančné rozhodnutie. Ale ja milujem zlé finančné rozhodnutia. Ale toto, čo? Počúvajte, objednali sme si mimozu, toto nám došlo, to je shot. To není mimoza, toto na XVP. Ale keby to máš vo vysokom pohári úzkom, to vyzerá taký vlastne, hej, no. No ukáž, sme v Čača Mača a takto sa robia instagramové storky. Takže zdá Yuzu Matcha Lemonade. Keby to nie je zelené, neviem, či to je matcha, ale veľmi dobré. Áno, priatelia, robím to len pre vás, pre tieto internety, aby sme mali ochutnávku crumble cookies. Ježiš, ja nenávidím. Pozrite, aká je tu rada. Takže toto stalo $30. Nie, to sú tie iné. Jedna je double chocolate chip a jedna je normálna. No tak to si teda ochutnala Bože, niečo normálne. Bea, už tam nemali iné. To je jedno. Kamoši, on to má, že pol kila, viete, ak je to ťažké. No, v tom, čo robíme ochutnávku, ja hovorím, že táto biskov je veľmi dobrá. Tu skús. To je podľa mňa lepšie. To je dobrá. Tam mi chutí. Tá hnedá, to ma veľmi chutila tiež. Táto mne nechutí, to je ale Oreo. je taká basic. Táto? To je taká banán snickerdoodle. Tam je nejaký peanut, niečo. Ale táto je škoricová a táto je tiež veľmi dobrá. A čo je to na vrchu? No, také škoricové je to. Nie? Fakt? Prečo? To mi nebere. No a toto ti bude mega chutiť. Toto je tvoje. Toto je jaká? Chocolate chip proste. Banger, že? Toto je najlepšia. Proste neexperimentujte, tie základné veci sú vždy najlepšie. A tá druhá je jaká? Tiež jedna je double chocolate chip a druhá je single chocolate chip. Len som vedela, že to budú asi najlepšie, tak som ich zobral. Takže ideme sa chystať na večeru. Ale... A na rooftop. Ale táto mi chutila asi fakt, že... Fakt? Že vážne. Táto. Tak podľa mňa nie. Uzavri to potom. Táto bola super. Takže ďakujeme za tento príspevok. Dovidenia. No, už sme sa prezliekli, baby sú vymodené, ukáž outfit. Bea je all black, Domča hnedo black a... To prečo máš aj? To im nesie. Je target. Myslíš, že ťa tá košela tak strašne zahreje? Neviem. No dobre, poďme. Hej, pozrieme sa na Dean outfit. Domčin outfit. Môj outfit. Môžete vidieť, že tieto sukne sú strašne trendy. Hej, to strašne zle vyzerá, že ste všetky rovnaké. Že, hej, vyzerá je to trošku hrozne. hamba, no. Fakt? Trošku. Doriti, a my sa chceme dneska fotiť strašne. No a... Tak sa budeme fotiť tak, že každá samostatne. Ideme teraz na ferry a potom pôjdeme do rooftop baru. Proste máme taký hangoutovací, chillovací večer. Mali sme už margaritku, máme nejaké drinky a ideme si to tu užiť. Here we go again. Proste, možno tu vidíme aj nejakého potkana.
že ja sa tu v kuse cítim nejaká špinavá a cítim sa, že sa musím proste v kuse iba pozerať okolo seba, že či vedľa mňa niekto nie je postihnutý, niekto nie je nafetovaný, či ma niekto neokradne, že smrdí to tu totálne, že? No. Tak jak na Vlakovej na Hlavnej. Fú, toto smrdí to tu oveľa horšie ako na Vlakovej na Hlavnej. Kamo, ja teraz si normálne, že šťanky 3000. Takže táto budova, už sme v Brooklyne, sa stala že vraj známou kvôli tomu, že bola v nejakom Netflix seriále s realiťakmi a kvôli tomu je teraz známa. Adam, ak sa volá ten seriál? Sirhand? A o čom to bolo? To je v podstate dokumentárny seriál o tom, že jak jeden nejaký týpek založil nejaký týpek realitnú kanceláriu v New Yorku a proste stal sa strašne slávnym a spravil proste Netflixov seriál. OK. To je najviac americká vec. OK. Takže tak. A tu vidíte Brooklyn Bridge. No kúkajte na ten výhľad. Krásne. Tu je Shake Shack. Wow. Na večeru máme Shake Shack. Čakajte, ukážem vám to. Takéto burgery. Fakt, že toto je jeden z veľmi dobrých fast foodov tu. A chicken nuggets. A hranolky, to sú nejaké štiplavé syrové. Hej, ale to je moc štiplavé. Kladnem niekoho má, no. Ja neviem. No. No pozrite sa na ten výhľad. Nádherné. A ešte aj ten sunset. Troška mi príde, že je také pollution. Dneska. A to je Brooklyn Bridge. Influencers in the wild. My už čakáme pol hodinu na tú feri, aby nás do nej pustili a oni nás proste stále nechcú pustiť a my už nevieme, že či čakáme dobre, čo bude. Za 4 minúty je sunset. Ja to nestíham. Ja som to iba kvôli tomu sunsetu. Takáto hrada je na tú feri. To neviem asi, že koľko ľudí musia zobrať na túto feri, aby zobrali všetkých ľudí. Pekne mohli sme teraz zistiť, že sme tu dvakrát čakali v line a tá lajna je, že nikam, oni tu len tak všetci stoja a proste nás len tak pustili teraz na tú loď. No takže toto je naša ferry za $5 a s takýmto nádherným výhľadom. Ale akože skoro sme nestihli ten západ slnka, lebo tam je takáto veľká rada, chápete? A proste nikde to nejde, nikam nejde tá rada. Nechápem. Trošku. Ale už mi trošku odjebáva mobil. Toto sme vlastne teraz na druhej strane a toto je tá výletná loď za $30, na ktorej sme boli minulý rok. A tam išla teraz Dia, to je ona. Ale za výhľady stále krásne. Wow, toto je krásne. Ak ste videli Gossip Girl, tak tu máme Empire State. Toto? Je? Nie, to bolo nie. Tak toto je vstup do baru. Takže mermaid téma. Odpadávam práve. Shellfish time. Uha. Crazy. Iný gíč. Ja sa má tak, že my neviem, ako sa máme dostať na ten rooftop bar. Tak sme poslali dvoch chánov pozrieť, či tady to ide metro. A my tu takto proste chillujeme. V metre. A vonia to tu ako šťanky. Ty máš sami zábavnosť z metra. Ja viem, mňa to metro fascinuje dosť. Som sa vám aj v metre snažila natočiť ženu, ktorá bola nafetovaná.
Že brala tam peniaze a potom takto zastavila a začalo ju tak krútiť z drog. Bola taká prehodená a nepohybná. No, není to bohvie aký pohľad. Vystúpili sme na Fifth Avenue, tuším. Alebo ideme na rooftop bar. Fifth Avenue sa ja. A počkaj. Ale tu, kde sme tu bývali minulý rok. Ja viem, ale tam je, že rooftop bar Fifth Avenue. Tam má možno 10 km. To ja neviem, proste sme niekde v New Yorku. A ideme na rooftop bar. Celý deň sa teším na rooftop bar, takže dúfam, to bude startať. Krásne, jasné, dobre. Dobre môže byť. No už sme konečne na tom rooftop bare, na ktorý sme čakali. A Domča si objednala... Ale toto není side drink. Domča si objednala tento drink a ja ho iba používam na fotky. Ale ja ho ešte musím si užiť. Hej, daj taste test. No daj taste test. Podľa mňa on tak nespojí tie drinky, tak on sa proste od ňou... Je to dobré? Je to lepšie ako tento? Toto je dobré. Potrebuješ Bass. Zas ten tvoj Chuck Bass. Bože, chudáci, oni nás musia tu proste... ísť tu donútiť potiť. Počúvajte, títo dve chalani majú najväčšiu passion na svete. My točíme YouTube vlogy, TikTok vlogy, fotíme sa. Keď oni boli dole na pive, zatiaľ sme robili dneska ochutnávky. Extrém. A ďalší drink sme dostali aj s kačicou, Frozen Margarita. Pardon, takto vám to musím ukázať. Frozen Margarita, počkajte. Frozen Margarita. No, tieto koše, tak toto je fakt, že extrém. Pozrite, aké kopy. A presne preto to sú tu tie potkany, aj všetko, lebo oni to takto nehávajú na uliciach. Je to, že extrémne nechutné. Pizza time! Ale včera sme mali dobrú, nie? Tu dolár. Tu sme si objednali vodka, pasta, pizza a garlic taký uzol. Ja ti to mám, lebo to schovám. Garlic uzol. Cockroach. Tu je cockroach. Fuj! Ja som v živote nevidela švába naživo. Zabil si ho? Čo si urobil? Tu je editovacia ja, ktorá vám odkazuje, že z New Yorku budú až 2 vlogy, pretože mám toľko záberov, že by to bolo extrémne dlhé. Takže sa budúci týždeň môžete tešiť na ďalšie video z New Yorku. A ja vám ďakujem, že ste dopozerali až sem. Nezabudnite dať like, odber a komentár. A vidíme sa pri ďalšom videu. Bye!